Niekto povedal fuj zase. Mladí pane, boli ste to vy? Otvárajú sa dvere. A vy vzadu ste fúkali? Hej, no tak, mladí tato, pekne, napneme tie plúca a ideme na to. Decka, a fúkame do roztrhania. 3, 4. Fúkaj. Plynulo ťaháme. Určite von. Vianoce sú tu. A viete čo? Ja to vyskúšam ako prvý škriatok. Počkajte, vybehnem hore, že či vás to udrží dobre. Ja mám 300 rokov, 150 kg, takže keď to vydrží mňa, vydrží to každého. Tak, dobre, dobre. Super je to, super. Prestaň. Škriatkovia, pokoj. Pokoj, škriatkovia, pokoj. To čo tu taký bordel robia? Vy tu rozvírite prach. Ešte stôl pokazia. Deti, pomôžte mi. Zakričte škriatkovia dosť. No, aha, už sa pekne naukladali. Ďakujem vám veľmi pekne za spoluprácu. No vidíte, aké ste zlaté teraz. Decká škriatkovské. 200-ročné, paráda. Škriatkovia, keď vás tu mám, čo keby sme teraz spoločne s tými deťmi zatancovali ten tanček, ktorý sme si naskúšali a my ho ukážeme Santovi, on na nás niekde pozerá a príde na ten tanček sa pozrieť. Čo poviete? Urobíme to tak? Čupnite si všetci, poďte aj vy škriatkovia. Tak, naskúšame si to, dobre? Naskúšame si to teraz tak rýchlo. Čupnime si hore, zasnežíme. Održíme sa. Výborne, dobre. Naskúšali sme si to a keď príde Santa, už budeme vedieť, dobre? Ale kde je Santa? Kde je Santa? Nepripočli ste ho, nevypadol nám z kamionu. Pozrite sa pod nohy. Pozrite sa, či nie je medzi vami niekde. Santa, nevypadol? Veď mal by to už byť, Davide. Tam sú, cez komín, nezasekol sa tam? Nezasekol sa. Viete čo, normálne ho zavoláme, nie? Nebudeme okolo toho robiť nejaké ofuky. Zakričte, Santa, poď medzi nás! A? Je tu? Čo to tam je zahačknuté na tom strome? To nie je Santa. Dobre, tak nevidíte ho niekde? Kde je Santa? Tam? To je tak hviezd... Počkaj, to nie, on je trošku širší. Tak skúsime ešte raz. Santa, poď medzi nás! Ja už viem, kde je chyba. Treba do toho dať trošku srdiečka. Hlasno, ale so srdcom. Ideme na to? Poď medzi nás! No, tak ja neviem. Už keď srdce nezabralo, tak ja fakt neviem, kde. Čo? Ja nie som Santa. Ako by mohol byť toto Santa. Kde? Tam, kde to? To sú škriatkovia, to je pohode. Santa! Santa došiel. Ahoj, Santa! Ahoj! Santa prišiel medzi vás. Pozrite sa na ten balík, ktorý som so sebou priniesol. Santa, ahoj! Zakývaj mu. Zakývaj. Ahoj, Santa! Zakývaj. Neboj sa. Santa, my sme takí šťastní, že si zavítal do Levíc, pretože tu sú naozaj samé dobré deti. Ja som si to s nimi aj zopakovala, Santa, presne to, čo ty chceš vedieť. Deti, poslúchali ste celý rok? Umývali ste okná? Umývali ste autá? Pomáhali ste susedom s taškami? Dobre ste sa učili? Si na správnom mieste, Santa. Tu sú najlepšie deti na svete. Aká bola vlastne cesta, Santa? Cesta. Tá bola dlhá cesta to bola. Si unavený trošku? Áno, som.
Santa bol včera s ďalšími deťmi, ktoré sú veľmi poslušné a on putuje po celom Slovensku, aj po Česku. Santa, poď si oddychnúť, ale predtým, ako sa dostaneš teda do toho svojho kresielka, nechcel by si nám ukázať, čo si sa naučil v tanečnej škole? Santa, prosím. Pozrite sa, som vám povedala pikošku zo života Santa Clausa. Začal chodiť do tanečnej školy. Santa, ja ti podám tento batoh. To sa nedá podvihnúť, to je také ťažké. Santa je zvyknutý vláčiť veľké dary. Aha, ťažké. Pozrite sa, aký je to silák. Jej, Damenky, ten má ale tricepsy, bicepsy a všetko. Decka, tak ako Santa krásne zatancoval vám, dajme aj my jemu darček spolu s rodičmi. Čupnite si, dobre? Čupnite si, ak máte kde. Tento sympatický tata si chce tiež čupnúť. My vám to splníme, toto želanie. Čupnite si a pomaličky vypýtame od nášho zvučka muzičku, tú nebeskú muzičku, dobre? Škriatkovia, ktorí ste tu, poďte ku mne hore. Decka, a budeme tancovať aj spolu s dospelákmi. Santa, my sme si pre teba pripravili tanček, dobre? Takže čupneme si a prosím, zakričte, zvučko, pusti nám muzičku. Zvučko, pusti nám muzičku. Muzička ide. Zasnežíme. Vykročíme. Rúčka do rúčky. Otočíme sa. Odskočíme od radosti. Zatočíme sa. Vytváriame srdiečko najkrajšie, ako vieme. Pošleme ho niekomu, koho milujeme. Fú! A teraz celá levice džemujeme. Santa, čo hovoríš, dobre? Môže byť? Super. Jaj, však som sa normálne spotila. 300-ročný škriatok, keď začne tancovať. Milí moji, prichádza veľká chvíľa. Môžete sa Santu aj takto dotknúť. Môžete mu pošepkať vaše želanie. Kto má prvé číslo? Ja som na tých ľudí natrafila. Tí, ktorí majú jednotku, tí sa postavia sem a za nimi ďalší. Takže postupne sa prebojujete, asi aj tam, tuto škriatkovia vám pomôžu. Škriatkovia, tuto je just jeden, ktorý má jednotku, mladý pán. Všetci, ktorí máte lístky so sebou, týmito schodami budeme vchádzať, týmito schodami odchádzame, aby sme sa nezrážali, dobre? Viete? Áno, odchádzajú, že ste výborní naspívali, dobre? Dajte pekne jadočné. Ahoj. Ty si Natálka, poďte čo potýkaj to, 81. ale ostatní mohli. A nemôžete tam byť, lebo pozor, lebo tady ľudia prechádzajú, hej, takže blokujeme.